Chcem potvrdiť, že Polícia Slovenskej republiky dnes pracuje iba s jednou verziou útoku, že páchateľ je k dnešnému dňu obvinený z úkladného trestného činu vraždy v štádiu pokusu, že pracujeme iba s jednou verziou, že išlo o politicky motivovaný akt. Oproti tomu včerajšku vám viem potvrdiť, že tie dôvody, prečo išlo o politicky motivovaný pokus úkladnej vraždy, sú, ako to povedal sám podozrivý, mediálne informácie, ktorými on disponoval, s ktorými pracoval, nakoľko sa intenzívne venoval politickému dianiu. A boli to informácie, ktoré ste vy v poslednej dobe prezentovali. To, ako ste ich prezentovali, na to myslím, že každý z vás má zrkadlo. Tie dôvody boli zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, zastavenie vojenskej pomoci na Ukrajine, zásah do verejnoprávnej televízie a odvolanie predsedu súdnej rady. To boli všetky dôvody, ktoré podozrivý uviedol, dôvody, prečo nesúhlasí s politikou súčasnej vlády a prečo sa konal verejne, prečo sa rozhodol verejne takto konať a spáchať atentát na predsedu vlády, s ktorou on politicky nesúhlasí. Môžem potvrdiť, že podozrivý nie je členom žiadnej radikalizovanej politickej skupiny, ani pravicovej, ani ľavicovej, že ide o osamelého vlka, ktorého kroky a konanie bolo akcelerované po prezidentských voľbách, nakoľko bol nespokojný s výsledkom prezidentských volieb. Vtedy sa rozhodol konať. Môžem potvrdiť, že ide o podozrivého, ktorý sa zúčastnil viacerých protivládnych protestov, ktoré boli organizované už od minulého roka. Môžem potvrdiť, že podozrivý bol aj súčasťou protestu na predchádzajúcej výjazdovej vláde v Trnavskom regióne. Toto všetko platí. To dve časti tej otázky, ktorú ste položili. A v tej prvej ste sa možno stali presne tou obeťou tých informácií, ku ktorým vyzývame, aby sa nepoužívali len preto, lebo chcem získať nejakú výhodu informačnej situácie na svoju stranu. Áno, existuje jedna interakcia pred približne 8 rokmi medzi strelcom a tzv. Slovenskými brancami, ktorých môžete zaradiť do možno krajnej pravice a o ich proruských názoroch neviem vôbec nič. Len skutočná pravda a fakty sú tie, on ako zakladateľ Združenia boja proti násiliu a literálneho krúžku Dúha prišiel na podujatie týchto slovenských brancov, kde im chcel predniesť báseň a chceli vyzvať, aby prestali používať zbrane. Kde došlo k nejakej zrejme hádke a nejakému rozkolu tých názorov. Čiže to je možno encyklopedický príklad vývoja pacifistu v radikála, vraždiaceho radikála, pod prísunom informácií, ktoré rozhodne nenazveme mierové. Neviem, vy ste počúvali, čo teraz povedal podpredseda vlády a minister obrany, že prečo ten človek bol pred 8 rokmi na mítingu slovenských brancov? Ale... Počuli ste prečo? Že nebol člen tejto skupiny, ale tam bol preto, že i na nich pôsobil, aby odložili zbrane. To ste počuli. Potom mi tá vaša otázka nedáva veľký zmysel, to, čo ste sa pýtali. No, bol na ich fotografiách, viete prečo. Áno. Myslíte, že máme teraz monitorovať všetkých účastníkov protestu, ktorí teda boli? Myslíte, že to je správne, aby sme všetkých tých, ktorí protestujú zo všetkých politických strán, mali vyhodnocovať ako prípadné bezpečnostné riziko? Viete si predstaviť, že tí predstavitelia jednej nemenovanej neparlamentnej strany, ktorí tam boli, že by sme ich vyhodnotili ako bezpečnostné riziko? Prosím, pýtajte sa logické veci. Ak vám je tu povedané, že tento človek nepatril k skupine slovenských brancov, ale naopak ich vyzýval k mierovému riešeniu. A my tu hovoríte potom, že máme monitorovať všetkých, ktorí chodia na protivládne protesty.
Vy viete, čo sa pýtate? Prepáčte, ale táto otázka je ozaj absurdná. Ani fakt chcem zaťať zuby, pretože dnes nechcem, aby tu cieľom bolo to, že sa tu budeme hádať.